Hello, takže vítam ťa od dnešného videa a dnes si povieme zaujímavé fakty zo sveta Muay Thai, ktoré ťa určite nadchnú alebo minimálne prekvapia, takže myslím si, že nie je na čo čakať, poďme na to. Čup. Ok, takže zaujímavosť číslo 1, pušky do ksichtu je braný ako ťažká urážka. V Tajsku a celkovo v buddhizme sa hlava, alebo teda tvár, berú ako posvetná a najčistejšia časť tela a naopak nohy, respektíve chodidla, nakoľko s nimi chodíme po zemi a zbierame všelijaký odpad na ne, tak sa berie ako najšpinavšia časť, preto aj napríklad v chráme, pred vstupom do chrámu teda, sa musíme vyzuť, alebo kto bol na tajskej masáži, tak si mohol všimnúť, že masérka nám pred masážou vyslovene umie nohy s horúcim uterákom. No ale späť k puškikom na tvár, ktoré v tajských zápasoch nemôžeme veľmi často vidieť a ak ich už vidíme, pravdepodobne sa jedná o akúsi zlú krv medzi tými fightermi, takže ak na budúce budeš chcieť kopať niekomu puškik, tak dávaj bacha, aby si nikoho neurazil a preto by si mal kopať radšej pod úroveň tváre, takže na nižšej časti tela. Kopačku na prsa a poskačem ti po hlave. Okay, takže zaujímavosť číslo 2, ktorú by som nazval, že Fight of the Night v podobe elektrického ventilátora. Určite každý, kto pozeráte zápasy organizácií, ako je napríklad UFC, ste si mohli všimnúť, že tam fungujú finančné odmeny v podobe zápasu večera, výkonu večera a tak ďalej a tak ďalej. V Tajsku tieto odmeny za zápasy večera fungujú samozrejme tiež, ale niekedy troška inak, ako sme zvyknutí, troška viac. John Wayne Parr vo svojich 19 rokoch absolvoval svoj druhý zápas v Tajsku, ktorý vyhral v 4. kole na KO a tomu zabezpečilo akýsi zápas večera. Miesto $50,000, ako je tomu zvykom v UFC, vyhral elektrický ventilátor. Podľa jeho slov mu tento ventilátor spríjemňoval horúce chvíle v Tajsku ďalšie 4 roky. Takže myslím, že nakoniec celkom fajn odmena. Ok, zaujímavosť číslo 3. Buakaw bol v skutočnosti náhradník. Myslím si, že Buakawa asi nemusím predstavovať, je to najznámejší thaiboxer na svete. Buakawa poznáme hlavne kvôli jeho zápasom a kvôli brutálnym KO ukončeniam. Tiež určite všetci videli brutálne tréningové videá, ktoré dával na svoje sociálne siete ešte v dobách, keď to ešte absolútne vôbec nikto nerobil. A určite každý napríklad videl to video, kde Buakaw prekopáva palmu. Najväčšou superstar v tomto odvetví sa stal hlavne vďaka tomu, že vyhral dvakrát titul starej japonskej K1 Max. Faktom ale je, že Buakaw do tejto starej japonskej K1 Max nebol vybraný. Na poslednú chvíľu nahradil svojho zraneného staršieho parťaka z gymu Namsaknoja, ktorý bol v tej dobe úplná jednotka v Tajsku. Kto vie, či by bolo Muay Thai tam, kde je práve teraz, bez toho, aby Buakaw nahradil svojho staršieho parťaka. Ok, zaujímavosť číslo 4. Prečo ženy nemôžu zápasiť na dvoch najväčších štadiónoch v Tajsku? A tými sú Lumpini a Rajadamnern. Táto téma je určite na samostatné video, no pokúsim sa to zhrnúť v krátkosti. Samozrejme, ak by ste chceli celé video o tejto téme, určite mi to napíšte do komentáru. Ženy nielenže nemôžu zápasiť na týchto štadiónoch, no nemôžu sa ringu čo i len dotknúť. Donedávna v Tajsku ženy nemohli zápasiť vôbec. V Európe, alebo teda na západe, by sa určite jednalo o nejaký disrespekt, respektíve diskrimináciu žien, no v Tajsku sa jedná skôr o duchovné alebo tradičné záležitosti. S buddhizmom sú spojené všelijaké energie, ktoré majú muži a ženy rozličné. No a Tajci veria, že práve ženská menštruácia má akúsi zvláštnu silu, ktorá by mohla naštvať, dokonca vyhnať bojového ducha z ringu. Preto môžeme vidieť, že ženy v ženských zápasoch do ringu nejdú cez vrchné lana, ale práve podliezajú ring, aby sa ženskými partiami nedotkli lán na úrovni hlavy. A to aj keď zrovna nemenštrujú. Na úrovni hlavy preto, lebo fighteri nosia na hlave posvetnú čelenku monkon a dokonca sa ženy mužských monkonov nesmú ani dotknúť. Mohlo by to priniesť nešťastie. Ženy, ale nezúfajte, táto situácia sa neustále zlepšuje. Napríklad pred pár dňami sa uskutočnil na štadióne Lumpini prvý ženský zápas v histórii. Ok, takže zaujímavosť číslo 5. Keď už sme pri tých ženách, ostanem pri tej nežnosti, aj keď v tomto prípade o nežnosť
až tak nejde, nakoľko hovorím o brutálnom transgender fighterovi Non Gross. Vo svete sa nedávno riešila téma, či by transgender športovci mali súťažiť v jednej kategórii so ženami. Tento ladyboy to však zobral po svojom a ukázal, že nie je žiadna poserovka, nakoľko kosí bojovníka za bojovníkom, no a na tej najvyššej úrovni. Taká menšia zaujímavosť, že Jožko Molnár, ktorý zápasí a žije v Tajsku, mal mať s týmto ladyboyom zápas, no kvôli covidovým opatreniam sa to zrušilo. Pre mnohých je toto možno kontroverzná téma, no podľa mňa má Non Gross brutálny štýl a teším sa na jeho alebo jej ďalší zápas. OK, takže video máme skoro u konca. Ak sa ti video páčilo, zanechaj like, do komentáru mi napíš, ktorá zaujímavosť ťa prekvapila najviac, alebo napríklad, či by si chcel celé video o tom, prečo ženy nemôžu zapasiť na štadiónoch Lumpini a Rajadamnern. Ďakujem ti za pozretie a maj sa.